Ahojte, vítajte pri mojom novom videu a dnes vám ukážem úplne jednoduché líčenie, ktoré je vhodné napríklad aj na dnešný Valentín. Na toto líčenie budem používať iba 5 produktov, pretože vám nebudem ukazovať líčenie celej pleti, ale iba líčenie očí a pier. Tak môžeme rovno začať. A ako základ použijem na oči bronzové Color Tattoo v odtieni On & On Bronze, ktoré prstom nanesiem na celé očné viečko. Toto Color Tattoo si v ohybe oka rozmažem do stratená, aby som na oku nemala žiadne ostré prechody. Na tento masný podklad budem nanášať rúžový trblietavý tieň, ktorý dodá oku ten valentínsky nádych. No a teraz si to rovnaké hnedé, teda bronzové Color Tattoo nanesiem aj na podspodné mihalnice, aby som líčenie horného a spodného viečka prepojila. Hnedú ceruzku si nanesiem na hornú vnútornú linku, aby som moje riasy opticky zahustila a stmavila. No a spravím si ňou takisto jemnú linku pozdĺž horných rias. Mihalnice sa teraz už iba natočím klieštikmi a nanesiem na ne. No a celé líčenie zakončím iba jemne rúžovým leskom na pery, pretože si myslím, že na Valentína žiaden chlapec nechce, aby ste ho boskávali s nejakými výraznými červenými perami. No a ja dúfam, že sa vám tento jednoduchý look páčil. Ak áno, určite dajte like, odberajte môj kanál a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!